Prajeme si krásny deň. Máme 2. januára, najkrajší deň nášho života. Slniečko sa derie tamto niekde spoza kopcov. Hurá, hurá. Ale máme mráz. Je tam bielo. Hurá, hurá. Sneh nie je, ale nevadí. Tak čo, ako ste vstúpili do nového roka? Ja som si včera dala detox na sociálnych sieťach a strávila som celý deň s mojimi blízkymi, milovanými. Mali sme rodinný obed. Ďakujem pekne, Tejka, bolo to úžasné. A pobesedovali sme a bol to najkrajší vstup do nového roka. Hovorí sa, že ako na nový rok, tak po celý rok. Tak verím, že tento rok teda pre nás bude taký rodinný, spoločenský, príjemný. No a dnes už je 2. Tak sa poďme pozrieť na tú numerológiu, pretože včera som dostala takú krásnu správu, že Miriam, haló, vstávať, kde je numerológia? Tak včera nebola, ale dnes ideme na to. Z dvojky sme darom dostali energiu intuície, otvoreného srdca, napojenia na jemnohmotné energie, na svoje vyššie ja, na svoje vnútro. A my sme sa preštrikovali k poslaniu dnešného dňa, čo je jednotka z desiatky, a to je pretočenie kola osudu. Tvorenie, vízie, vykročenie. A cesta k naplneniu tohto cieľa je cez trojku. Cez trojku z dvanástky. Trojka to je energia komunikácie, zdieľania, jemnej ženskej energie. A keďže je z dvanástky, tak aj pretočenia situácie a nového videnia. Preložené do praktickej reči. Dnes si nájdi čas na zvnútornenie, čas pre seba, kedy budeš sám, sama. Zavri oči a medituj, respektívne vizualizuj si celý svoj rok 2023. Ako to chceš mať? Ak máš také nejaké konkrétne predstavy, čo chceš robiť, čím chceš byť, čo sa chceš naučiť, čo chceš vedieť, čo chceš vlastniť, mať, tak si to predstavuj, že už to je. A keď celý ten film si prehráš a pri tom filme si to odžiješ, dôležité sú tie emócie, hoci je to vo virtuálnom svete, ale emócie, pretože tie tvoria realitu, tak potom nakoniec to ešte odkomunikuj s tými svojimi blízkymi, s ľuďmi, ktorých sa to týka. Povedz to svetu, povedz to tým blízkym, povedz to ľuďom. Môžeš si to ukotviť aj do hmoty, do nejakých, možno do nejakej kresby alebo do nejakých písmeniek, ale hlavne o tom komunikuj s ľuďmi, srdcu blízkymi a v zmysle takto to bude. Nie takto to chcem, ale takto to bude. Takže dnes vizualizuj a komunikuj. Krásny deň, užívajme.